Na cestách si dajte pozor na dážď, šmyk a tiež aj na prudký nárazový vietor, ktorý vás môže s autom dostať do nepríjemných situácií. K večeru začne od západu pribúdať oblačnosť, ktorej sa postupne na viacerých miestach rozprší. Niekde aj intenzívnejšie. Hranica sneženia sa postupne zníži do nadmorskej výšky 900 metrov. Do rána sa vzduch ochladí na 7 až minus 1 stupeň a bude veterno. Z meteorologického hľadiska sa teda zajtra začína jar. Prvý marcový deň však bude veterný a premenlivo oblačný. Aj napriek ochladeniu, ale budú teploty stále nadpriemerne vysoké. V horských oblastiach sa bude oblačnosť tiež postupne presúvať na východ, takže tam rátajte s dažďom od nadmorskej výšky 800 metrov so snežením. Vo výške 1500 metrov sa ochladí na minus 2 stupne. Pozor na vietor. Od stredných polôh môže mať v nárazoch aj viac ako 100 km za hodinu. Biopredpoveď zostáva na trojke a to je mierna záťaž. Vo štvrtok bude premenlivá oblačnosť s dažďom alebo prehánkami, ale od piatku sa počasie ustáli. Má byť polojasno až oblačno a cez víkend sa opäť oteplí na 9 až 17 stupňov. A teraz sa pozrime na počasie v Európe. Na záver ešte snehové správy. V prvej tabuľke sú všetky strediska zjazdné a napríklad na Táloch je 70 až 90 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Monková dolina, a to až 60 cm. Veľmi dobrú lyžovačku ponúkajú aj Roháče Spálená, kde dosahuje výška snehovej periny 100 až 140 cm. No a dobre si zaližujete aj vo Valčianskej doline, kde majú aktuálne 60 až 70 cm snehu. To je z dnešnej predpovede počasia už naozaj všetko. Ja vám želám príjemný večer a dovidenia. Na oblačnosť, pričom nie je vylúčená ojedinelá prehánka. Neskôr sa obloha vyjasní a vzduch sa oteplí na 20 až 26 stupňov. Fúkať bude mierny severozápadný vietor. Po nočných dažďoch sa počasie postupne zlepší aj na strednom Slovensku. Na oblohe sa bude oblačnosť striedať a nie je vylúčené, že sa vytvoria aj ojedinelé prehánky. Bude chladnejšie a teplota sa bude na severe pohybovať okolo 15 až 20 stupňov, na juhu sa oteplí do 24 až 25 stupňov. Fúkať tu bude slabý severný vietor. No a na východe nášho územia sa počasie bude takisto postupne zlepšovať, čiže postupne bude premenlivá, neskôr zmenšená oblačnosť s ojedinelými prehánkami. Teplota už bude nižšia ako dnes a vystúpi na 16 až 25 stupňov. Tu bude fúkať severný vietor silnejší. Chodníky však môžu byť po búrkach premočené, tak si dávajte na nich pozor. Zajtra bude v horských oblastiach prevažne polooblačno s ojedinelými prehánkami. Neskôr sa oblačnosť zmenší, ale v nadmorskej výške 1500 metrov sa ochladí na 11 až 12 stupňov. A podobne bude na horách aj v stredu. Biopredpoveď je zajtra na trojke a to je mierna záťaž. Ak ste meteosenzitívni, tak sa u vás môžu prejaviť dýchacie alebo reumatické ťažkosti. V ďalších júnových dňoch bude počasie premenlivo oblačné s prehánkami, ktoré sa môžu vyskytnúť niekde menej, inde zase častejšie. Teploty sa výraznejšie nezmenia a našťastie nás budú horúčavy zatiaľ obchádzať. V stredu vystúpi teplota na 18 až 26, vo štvrtok na 19 až 26 stupňov a v piatok a v sobotu na 17 až 24 stupňov. No a v nedeľu bude asi o 2 stupne viac, čiže nasledujúci víkend budú teploty nižšie, ako boli počas toho uplynulého. A na záver sa pozrime do letovísk. Na Slovensko práve ideálne počasie. Už od rána nám začalo od juhozápadu pršať a vyskytli sa aj lokálne búrky. Dokedy bude takéto počasie trvať, tak to sa dozviete práve teraz. Dobrý večer. Nad vnútrozemím Európy sa nachádza táto rozsiahla oblasť nízkeho tlaku vzduchu, ktorá predstavuje tlakovú níž s jej frontálnou oblačnosťou. Celý tento systém sa bude pomaly presúvať smerom na juhovýchod a jeho vplyv pocítime nielen zajtra, ale aj v pondelok. To znamená, že dážď alebo prehánky sa u nás vyskytnú ešte aj v noci a zajtra, a to najmä v severných okresoch stredného a východného Slovenska. Po teplotnej stránke sa budeme nachádzať v teplotnom pásme od 20 do 25 stupňov, ale na severe bude o 2 až 3 stupne chladnejšie. No a od pondelka sa ochladí ešte viac. V skorých ranných hodinách jazdite na cestách opatrne pre možný výskyt lokálnych hmiel. Tiež pozor aj na migrujúcu zver v okolí lesov a polí. V noci bude ešte oblačné až zamračené počasie, miestami s dažďom alebo prehánkami. Neskôr sa oblačnosť zmenší a ubudnú aj zrážky. Ale zase pribudnú ranné hmly v údoliach. Do rána sa vzduch ochladí na 15 až 10 stupňov. Zajtrajší voľný deň už bude oveľa príjemnejší ako ten dnešný, aj keď sa zrážok úplne nezbavíme. Na celom území bude fúkať iba slabý premenlivý vietor.
Aj v našich horách bude zajtra prevažne oblačné počasie s prehánkami alebo dažďom. Na morskej výške 1500 metrov bude iba okolo 10 stupňov. Biopredpoveď zajtra zostáva na trojke a to je mierna záťaž. Od pondelka sa začne ochladzovať výraznejšie. V pondelok vystúpi teplota na 18 až 24 stupňov, ale na severe bude aj o 4 stupne menej. No a do štvrtka sa ochladí na 12 až 19 stupňov. Okrem toho má byť veterno. Počasie bude premenlivo oblačné s dažďom alebo prehánkami, ktoré môžu byť od stredných polôh dokonca snehové. Postupne sa ochladí aj v noci a v dolinách a kotlinách už môže aj slabo mrznúť.